Vážení prítomní, milé bratia, sestry, sesternice, bratranci, dovoľte mi, aby som sa ja tu vyjadril k tomu, čo ma znepokojuje, ale ešte predtým vám vravím, zobuďte sa. Zobuďte sa, Slováci, kým je čas. Veď dookola sú sami Maďari. Toto ste chceli, Slováci, toto? Aby nás tu zaplavili Maďari? Teraz, keď tu máme povodne? Veď oni prídu všade na člnkoch z Budapešti a z Komárna. No, normálne hore prúdom prídu a potom sa dosmejete, keď vás budú mlátiť. Bičom, normálnym korvačom vás budú mlátiť po hlave a kde im príde trstenicou vás budú mlátiť. Tak, jak mlátili mojeho starého otca a Janošikovho ešte staršieho otca. Títo fašisti s korbačmi. Toto chcete, Slováci? Zobuďte sa, vám vravím. A to sa dialo tuto, 22 kilometrov od vás, na Ostrave. Teda na Orave, som chcel povedať, vážení. Preberte sa, toto chcete, aby vám tu rozkazovali takí nadrbaní Maďari na člno s korbačmi? Nie. Nie, toto my nechceme. My zobereme zbrane, aj tanky, ak také nájdeme, a pôjdeme im oproti, zrovnáme ich zo zemou. A keď sa nasereme, tak sa otočíme a zrovnáme aj Čechov hnusných maďarských. To oni nám obesili nášho pána farára Tisu, lebo nevedel katolícky po maďarsky. A to všetko tuto 22 kilometrov od vás v Brezne, hajzlierni. Tak toto chcete, Slováci? Ja vravím, berme zbranie, každý, kto ešte vládze držať, nech drží a zrovnáme im tie člnky zo zemou. A tak, ako oni mlátili môjho starého otca trstenicou, to mi na vlastné oči rozprával, ako ho mlátili. Normálne ho mlátili. Korbačom mlátili ho aj Janošikovho starého otca. Dobili normálne korbačom na smrť, ale on to potom prežil. Toto chcete, sa zobuďte, prosím vás. Pozrite sa, ja viem, čo hovorím. Ja som primátor aj poslanec, ja nemôžem len tak hocičo zaondievať pred ľuďmi. Ale to sa všetko stalo tuto 22 kilometrov od vás pri Romavskej Sobote. Zmlátili normálne korbačom Janošikov starého otca za to, že nevedel maďarsky po anglicky. Ja vám vravím, oni prídu hore Dunajom, hore Hronom na tých člnkoch s korbačmi a potom sa dosmejete. A vy to chcete takto nechať? Nie, my to tak nenecháme. My sa zdvihneme, keď vytrezveme a pôjdeme oproti tým člnkom na tankoch a normálne ich vypleskáme, tých nebudem vulgárny. Nebudem vulgárny, veď som poslanec a primátor, kurva. Teraz
sa smejete, ale sa dosmejete. Ale Janošikov starý otec sa nesmiali, ani môj starý otec sa nesmiali, ani pán farár Tiso sa nesmiali, keď ho tí fašisti irredentisticky chytili, lebo nevedeli katolícky po maďarsky na člnkoch. Tak sa zobudte, Slováci, lebo ja som sa už zobudil a keď sa zobudím zajtra, tak ma bude strašne boleť hlava. Nech žije Slovensko, nech žije Slovenská národná sranda. Dobrú noc a zobudte sa. Na stráž a na zdravie.